Ahoj, Desider, čo sa deje? Ale som hladný a nemám čas robiť si večeru. Neboj sa nič, ja ti teraz ukážem, ako si pripraviť chutnú a zdravú rybaciu pomazánku. Vítaj, varíme s Pandy. Na začiatok si nabrúsime nôž, aby sme ho mali čo najostrejší. Pokračujeme cibuľou, ktorú očistíme a nakrájeme na čo najmenšie kúsky. Najmenšie, ako sa to len dá. Ďalej 3 stručky cesnaku, ktoré si tiež očistíme a následne nakrájeme na ešte menšie kúsky. Tak a prišiel čas na hlavného hrdinu našej pomazánky, ryby. Začneme trešťou pečeňou, ktorú tam celú vysypeme. Trešťa pečeň je bohatá na nejaké kyseliny alebo niečo, takže je veľmi zdravá. Ďalej použijeme neznáme sardinky v neznámom oleji, pretože obal z nich som už vyhodil. Ako poslednú rybu môžete použiť ľubovoľnú, najlepšie tuniaka, ja som teraz použil slede, ktoré sú tiež výborné. Avšak z tejto poslednej ryby nezabudnite odliať šťavu alebo olej, inak by bola pomazánka príliš tekutá. Všetko poriadne pomagáme a premiešame. Pridáme na zahustenie 2 lyžičky masla a ďalej miešame. Ochutnáme. Podľa chuti pridáme kopu korenia a kopu soli. Prišli na rad bylinky. Ja použijem pažítku, ktorú nakrájam, nasypem do pomazánky a poriadne premiešam. Pomazánka musí byť pekná, hustá. Pri ďalšom ochutnávaní sme zistili, že pomazánka je dokonalá, takže môžeme servírovať. Hustú vrstvu pomazánky nanesieme na ľubovoľné pečivo podľa vášho výberu. Nezabudneme na chili. Ja používam znova moju obľúbenú Carolina Reaper od Chili Doktora. Ups, trochu som vysypal. A môžeme degustovať. Tak, poďme ochutnať našu fajnú pomazánku. Troška som to prehnal z chili. Ale je fakt výborná. Jednoduchá, zdravá, rýchla. A teraz si môžeš aj ty pripraviť. Vidíme sa pri ďalšom dieli Varíme s Pandym.